Filip Jankovič je zjav. Pred 10 rokmi svojou extravaganciou zaujal porotu v Superstar. A hoci vždy vyzeral sebavedomo, boli aj časy, keď v Londýne hľadal mince na zemi, aby si za ne kúpil jedlo. No vďaka svojej húževnatosti to napokon dotiahol tak ďaleko, že spolupracoval aj s najväčšími svetovými hviezdami. Ja by som kategorizoval sám seba ako showmana. Proste a tak ma aj ľudia poznajú. Ja kdekoľvek prídem hneď, Filip, choď urobiť nejakú show, alebo chod tam niečo, alebo niečo povedz. Spievať viem aj tancovať. Ten tanec ma baví a baví. Mám ho asi viacej zžitý než ten spev, pretože moji obidvaja rodičia boli tanečníci, boli tanečný pár. Ja som dokonca bol počatý na tanečnej súťaži. Ja do každej bunky podľa mňa ja som tanečník. To bol hlavný dôvod, že sa Filip rozhodol prihlásiť nielen do slovenskej, ale aj českej Superstar. Chcel ukázať, že vie nielen tancovať, ale aj spievať. Fenomén českej Superstar ma absolútne uchvátil a miloval som to a vtedy, keď to práve prišlo na Slovensko, tak som sa automaticky hneď prihlásil, lebo som proste sám seba videl na tom stage, že proste tú svoju energiu a ten svoj talent môžem rozdávať ostatným ľuďom. Na Slovensku to bohužiaľ nevyšlo, čo som nakoniec potom bral aj ako plus, pretože predsa len vždycky som musel viac pôsobiť v Čechách. A nakoniec sa mi to aj splnilo, že z 8500 uchádzačov zobrali 12 finalistov a jedného Slováka a tým som bol ja. Filip je presvedčený, že mladí ľudia, ak sa chcú presadiť, mali by Superstar jednoznačne skúsiť. Každý má nejaký sen a aj keby ho to neposunulo úplne na ten vrchol, je to určitá forma skúsenosti. A tá skúsenosť pred tou kamerou, alebo so štábom, alebo proste vystupovať pred veľkým davom je niečo, čo vás môže posunúť aj do budúcnosti. Ako napríklad mňa. Mne to dalo veľmi veľa. Po Superstar sa Filip usadil v Prahe, kde naplno rozbehol svoju kariéru. Časom mu však česká metropola začala byť malá. Rozhodol sa vyskúšať šťastie v zahraničí. Vedel som po anglicky. Do Ameriky bolo ťažké sa vtedy dostať. Hovorím si, no kde inde ako Londýn. Myslel som si vlastne, že už hneď keď prídem, tak po príchode tam všetci budú proste oslavovať, že prišiel Filip Jankovič. Samozrejme, tak to vôbec nebolo. Moja úplne prvá práca dokonca bolo rozdávanie letákov na ulici. Časom som začal chodiť na tanečné lekcie. Veľmi pilne som na sebe makal. Si ma všimli aj rôzni choreografovia. Prvý veľký job bol pre Kylie Minogue. To si neviete predstaviť, ak ja som vrieskal vtedy. To bolo hysteria, no. Okrem Kylie spolupracoval s takými hviezdami ako Mariah Carey, Justin Bieber, Jessie J, George Michael a Rihanna. Ako na neho hviezdy zapôsobili? Každý nejak inak. Napríklad Kylie Minogue bola veľmi, veľmi milá, veľmi srdečná. Myslím si, že práve aj preto je niekoľko rokov v showbiznise veľmi uznávaná a veľmi obľúbená. Prišla za každým z nás, potriasla rukou, predstavila sa a dokonca čakala na naše meno, čo bolo veľmi príjemné a hrozne som si to vážil. S Justinom Bieberom, čo by každý povedal, že to je namachrovaný typek z Ameriky a z Kanady, tak ja som teda bol presne za ním na tom stage a ja keď som videl keď aj rozprával, aj keď spieval, tak sa úplne akoby tak trošku trasol. A ja, jak som tam za ním stal, tak som mal strašne chuť za ním ísť a objať a povedať mu, Justin, všetko bude v poriadku, neboj sa, hej. Napriek tomu, že mal úspech a vo svete sa mu darilo, rozhodol sa vrátiť do Prahy. Prišla veľmi zaujímavá ponuka, na ktorú som dosť aj dlho premýšľal, pretože som si tak hovoril, že Filip, nebude to krok späť, ale musím povedať, že to nebol krok späť, práve naopak teraz zistím, že to bol krok vpred. Začal spolupracovať s modelingovou agentúrou, pracoval ako choreograf. Aby bol dokonalý, musel sa naučiť chodiť aj na vysokých podpätkoch. Raz dostal nápad skúsiť v nich tancovať. Keď tu videli vlastne ostatné dámy, ženy, tak sa im to zapáčilo. Povedali, Filip, prečo to neučíš, ak ty v tom tancuješ proste jak boh? Nejak sa mi to dostalo do hlavy, hovorím si, OK, prečo neskúsim to? No, začal som teda učiť aj v lodičkách, začal som tancovať, vystupovať a ľudia, a dokonca aj muži, čo som veľmi prekvapený, tomu tlieskajú. O Filipovi sa toho v bulvári už popísalo neúrekom. Čo na seba ešte médiám neprezradil? Nikomu som nepraskol možno to, že mňa všetci vidia veľmi ako pozitívneho človeka a ja sa síce aj tak prezentujem, ale nikto nevie, že napríklad ten minulý rok som hľadal samého seba a do toho mi zomrel niekto veľmi blízky a aj napriek tomu som stále vlastne zostal v tej tvári
veľmi pozitívny a veľmi usmievavý. A aj keď vnútri proste som veľmi plakal, tak na ten vonok som si povedal, show must go on. O čom multifunkčný tanečník sníva? Ja by som si veľmi rád založil nejakú svoju tanečnú školu, kde by som vlastne vychoval nové talenty. Pretože myslím si, že v tomto je moja veľmi silná stránka a aj môj talent, že dokážem z tých ľudí vytulovať to najlepšie. Čo je pre mňa alfa, omega a vlastne aj najväčšie ako keby zaplatenie toho, čo robím. Juraj údajne lieči rukami. Mojím hlavným cieľom nie je len uzdraviť človeka, ale mu objasniť príčiny. Vraj vidí archanielov. Viem s nimi komunikovať. Sledujte nás aj vo štvrtok. Videli sme, že ako bežní ľudia, tak aj superhviezdy vedia skončiť na dne. Filip Jankovič trpel obrovskou vnútornou bolesťou. A čo urobil, aby ju prekonal? Jednoducho sa stále usmieval. A tak mu do života, ako si sami prichádzajú ďalšie a ďalšie situácie, vďaka ktorým mu úsmev z tváre nemizne. Skúsme sa inšpirovať. Dovidenia.